Takže v tom 91. ja som začala teda pracovať ako osobné číslo 3 na vytvorení tej poisťovne. Jednička bol generálny riaditeľ, dvojka asistentka, trojka som bola ja. A jak přistupovat k AI? Umelá inteligencia tu bude a možno vy nie, ale ja si myslím, že vy ju chcete a budete tu s umelou inteligenciou. A vy nám musíte veriť, že my vás neprepustíme a že budete robiť inú odbornú prácu. Nepracujú na tom, aby dostali výpoveď. My by sme to s tým rovnakým počtom účtovníčiek a bilingu nezvládali, keby sme neautomatizovali. Ja som taká tá chobotnička, ktorá všade vie, čo kde sa ako deje, ale ja už nebudem riešiť úplne detaily. My sme to urobili za rok a 3 mesiace a ja som mala predstavu, že to urobím za 3 mesiace. Pomáhať v 149 alebo 3 krajinách ako nevyhnutné, aby tam tie automatizácia a digitalizácia bola. 80%, že sa nedotkneme faktúry. Nepracujeme cez tie víkendy, ak to nie je nevyhnutne absolútne. Za starých čias ešte v Košiciach som mala jedného kolegu, ktorý teda si chodil oddychnúť do práce cez víkend, lebo mal 3 deti a manželku. Robíme pre automobilky, ktoré sme získali Volvo, takže vlastne vy si myslíte niekedy ako klienti, že voláte do Volva, ale voláte k nám. Toto je taká najdôležitejšia časť ako našej firmy, to sú tí operátori a tam si veľký pozor teda dávame, aby tam bola vysoká fluktuácia, aby zvládal tie krízové situácie. Partnerem podcastu je Digi2AI. Společně chceme inspirovat lídry, aby mysleli digitálně a efektivně. Automatizujte to, co vás zdržuje od vašeho podnikání. Beáta Petrušová, 57 let, senior advisor CFO v Generali Holdingu. Generali už 16 let transformuje firmy v rámci holdingu. Řídila fuze a zaváděla nové strategie v různých zemích. Říká se o ní, že umí stabilizovat firmy a převést je do profitu. Stála za implementací AI ve finančních procesech a prosadila digitalizaci i v tradičně konzervativním prostředí, jako je řízení financí. Nositelka ocenění FinGeny 2023 a čerstvá držitelka MBA, zkušená manažerka, která propojuje finance, technologie a leadership. Pojďte si poslechnout náš rozhovor. Vy sedíte na několika pozicích ve vrcholovém top managementu. Jak se vám daří skloubit soukromý a pracovní život na takovéhle pozici? Ja by som to najprv teda vysvetlila trošku. To znamená, áno, tých pozícií mám viac, ale taká tá operatívna, taká tá, kde som každý deň, to je ten Chief Financial Officer v Europe Assistance, čo je vlastne dcerina spoločnosť Generali. A pre Generali, to je vlastne my love, jak sa vraví, už pracujem 16. rok a tam som pre nich robila rôzne teda projekty. Začala som 5 rokmi v Rumunsku ako CFO, tam som aj žila 5 rokov a potom v roku 2015 som sa vlastne vrátila do Čiech. Pretože v Čechách je vlastne holding. A holding znamená, že robí strednú a východnú Európu a ja som potom dostávala teda rôzne nejaké také zadania, kde treba ísť pomôcť. Ja robila som takého ako keby externého CFO, čiže pomohla som, aj v Poľsku som bola, potom to bolo znova Bulharsko. A vlastne, keď urobíte nejaké projekty pre vlastníka ako spoločnosti, tak mne sa to zdá aj logické, že potom použijú vaše skúsenosti s tou ktorou krajinou a ponúknú vám, že môžete robiť už taký ten kontrolný dohľad nad tým, čo ste predtým urobili a kde ste pomohli tomu predstavenstvu a manažmentu, aby niečo dosiahli. Takže preto sa mi vlastne aj podarilo získať dôveru ako vlastníka a som momentálne v tých dozorných radách spoločnosti. Prvá bola tá v Bulharsku, lebo tam som pomáhala po mergeri ako spoločnosti. Takže tam som v našej poisťovni Generali a v našej kapitívnej zaisťovni. No a minulého roku, čo sa mi udialo, je celkom zaujímavé, pretože ja som vlastne končila v 2014 v Rumunsku po 5 rokoch Generali Rumunsko. A oni po 10 rokoch prišli za mnou a vravia, no, pôjdeš do Rumunska, do Generali, tiež do dozornej rady. Forget Romania. Ako forget Romania? Však ste mi to opakovali celý čas, už sa tým nezaoberaj, budeš mať nové projekty, nové nejaké úlohy a tak. A no, tak ja to mám už v hlave, tak ako dobre, tak forget Romania. Každopádne ešte sa k tomu vrátili z holdingu a presvedčili ma, takže som vlastne minulý rok nejak vo februári bola schválená regulátorom ako členka dozornej rady do Generali penzijnej spoločnosti, dosť veľkej teda, ako aj na rumunskom trhu. A potom v septembri ma, myslím, schválil regulátor do Generali poisťovne.
to sú také tie, pomimo toho, čo robím toho Chief Financial Officera, kde mám hands-on, jak sa vraví, a mám tu fakt operatívnu úlohu a fakt som tam vlastne denne a riadím ľudí a robím. Tie dozorné riady, to už je také ako využitie vašej skúsenosti, dohliadnutie na to governance, prípadné usmerňovanie, schvaľovanie dôležitých dokumentov. Nehovorím, že to nie je náročné, pretože vlastne byť v dozornej rade znamená byť, jak tomu ja hovorím, trestnoprávne zodpovedný. Takže ja si dosť dávam pozor, pretože aj po tej skúsenosti mojich 5 rokov v Rumunsku nepodpisujem nič, čo nečítam, aj keď je to v rumunštine alebo v bulharštine. Takže ja si možno niekedy aj vyrobím sama prácu, že príliš idem do detailov, príliš čítam. Takže ak ste sa pýtali teda na tie pozície, tak to sú tie 4 momentálne a plus ešte robím pre Generali Českú poisťovňu a Generali penzijnú spoločnosť, najväčšiu vlastne na trhu, aj poisťovňu, aj penzijnú spoločnosť. Tam som vo výbore pre audit, takzvaný audit committee. A to je vlastne orgánom spoločnosti, čiže som vlastne medzi predstavenstvom a dozornou radou. A ja vlastne tiež dohliadam nejakým spôsobom nad tým, čo sa deje vo firme a potom hlásim, keď to mám pekne povedať, dozornej rade, alebo doporučujem dozornej rade na schválenie aj finančnú závierku a proste sleduje sa tam strašne veľa vecí. Takže to sú tie ako pomimo dennodennej práce koničky alebo práca pre Generali, pretože ja som vlastne ja tomu hovorím zjednodušene, zapožičaná do Europe Assistance, čiže momentálne už to bude 4. rok a stále ako moja pracovná zmluva, lebo ja som v princípe celý život prenajatý manažérom, takže moja pracovná zmluva je vlastne v Generali Sea Holdingu a tam sa v nejakom momente takisto vrátim. Hej, teraz ešte som stále v tom Europe Assistance. Znamená to hodně cestování mezi těma lokacema? Poviem to takto, pred covidom toho bolo veľa, neustojiteľné by som povedala, niekedy z ľudskej stránky. Cestovala som veľa. Covid nás naučil sa uzemniť, naučil nás pracovať aj s Teamsom, takže ja som, nie že by som si užívala covidový čas, ale užívala som si to, že že som necestovala, že som bola uzemnená. A po tom covide samozrejme nejaké cesty sa vždycky robia, pretože ten ľudský kontakt priamy, či s našim CEO v Bulharsku, alebo v Rumunsku, alebo aj finančnou riaditeľkou, čo sme tam mali, teraz je finančný riaditeľ. To nenahradí proste ako ten Teams, takže toho cestovania je podstatne menej, aj kvôli šetreniu nákladov, ale ten kontakt si proste ľudský udržiavame stále. Takže áno, cestujem, ale nie je toho už veľa a teším sa tomu. To je dobře. Já si představuji, že na této pozici to vyžaduje nějakou rychlou dostupnost vás pro nějaká třeba rozhodování. Jak tohle jde teda skloubit tím soukromým životem a volným časem? Tým, že som vlastne, ako ja hovorím, od narodenia finančný riaditeľ, alebo ten CFO, ja sa veľmi snažím byť štrukturovaná a zorganizovaná. Takže to si myslím, že to je nejaký taký prvý krok, ktorý mi pomáha v tom, aby som dokázala sklbiť všetky tie práce, ktoré mám. Ale samozrejme je to tak, ono väčšinou aj tie dozorné rady alebo výbory pre audit sa plánujú, ale vždycky príde niečo ad hoc alebo tak, takže v tom prípade človek musí zostať ako podstatne dlhšie a preorganizovať tie veci, ale ináč si stále myslím, že dobrou organizáciou sa dajú veci dobre naplánovať, ale musím priznať, že v tej dobe, keď som bola aj v tom Rumunsku, tak niekedy alebo možno prvé 3 roky sa mi stávalo, že som v byte v Rumunsku nasadla do výťahu, zošla som do garáže, nasadla som do auta, vyšla som do ofisu a takto som sa vrátila večer. Že sa mi dosť často stávalo, že som sa zabudla, že mám aj súkromný život. Takže to bolo náročné a jak som stárla, lebo ja už aj každému hovorím, že nie som ten najmladší model, tak vlastne už si dosť dávam pozor na to, aby som mala aj ten oddychový čas, aby to nebolo len výťah auto, office a byt. Takže čo som ako prvé nejakým spôsobom zaviedla a čo sa snažím ako fakt držať, ale nielen pre seba, je, že nemáme prácu cez víkendy. Hej. To znamená, ono asi v hlave to stále mám, ale proste nepracujeme cez tie víkendy, ak to nie je nevyhnutne absolútne. A v princípe u mňa aj v office je to tak, že keď chce ísť niekto cez víkend do práce, musí mať môj súhlas. Čiže, a ja to neschvaľujem teda, lebo zistujem, že
za starých čias ešte v Košiciach som mala jedného kolegu, ktorý teda si chodil oddychnúť do práce cez víkend, lebo mal 3 deti a manželku. Takže to netvrdím, že to je teraz, ale snažím sa, aby sme to zvládli teda aj mimo víkendov a aj mimo tej pracovnej doby, ale to sa nám nedarí. Tam proste potrebujeme niekedy zostať aj dlhšie, keď sú závierky, alebo dojde nejaký taký ad hoc projekt alebo požiadavka, ale tie víkendy sa snažíme teda ako naozaj vypnúť. Jak jste se naučila té organizaci? To spousta lidí nedokáže za celý život. A máte nějakou svoji rutinu denní? No asi mám rutinu určite. Ja vstávam asi bez budíka, takže to je nejaká taká prvá vec. S tým, že žijem mimo Slovenska, mimo Košíc, tak tá rutina je, že vstanem ráno, zapnem slovenský rozhlas, vypočujem si, čo sa deje, zalejem kávičku a bohužiaľ som to čítala vo viacerých knihách, ale ja si prebehnem tie maily, pozriem sa, čo tam je, a ak je niečo súrne, tak odpíšem ešte z domu a potom prechádzam ako do office. Ja radšej chodím teda do práce, nezakazujem ľuďom home office. Home office využívam, keď cestujem niekedy ako do Košíc, že idem na predĺžený víkend, takže štvrtok sa presuniem a v piatok mám home office a v pondelok sa vraciam do Prahy. Keď teda idem do toho ofisu, tak sa snažím ísť tiež buď skôr, dřív, ja musím použiť, lebo Češi veľmi nevedia, čo je skôr a neskôr, dřív. Tak keď tam ešte nie sú tí ľudia, tak je to taký kľud si kontrolujem kalendár, čo ma čaká nielen v ten deň, ale aj na vyše 3-4 dní, aby som prípadne vedela zabezpečiť, čo treba. Takže ten kalendář je pro vás kľúčový. Je pre mňa kľúčový, áno. Je. Dosť sa tým zaoberám aj ráno a potom aj v princípe večer pred odchodom sa pozriem znova, čo ma čaká týždeň dopredu minimálne, niekedy to preklikám aj na dlhšie obdobie, keď sa treba na niečo pripraviť, tak aby sme to zvládli. Aj. A máte vedle toho kalendáře ještě nějaký jako třeba úkolníček na takové věci, co nepatří ještě do kalendáře, ale abyste nezapomněli? Mám, áno. Ja som ešte ten old fashion alebo stará škola, takže ja si kupujem vždycky zápisník. Rozumiem. A minule som to aj kolegom prezradila v garáži v Košici, ja mám zápisník z roku 1991. Chystám sa to už samozrejme vyhodiť, lebo už sú to také ako dosť veľké kopie a tam vždycky napíšem dátum, od ktorého do ktorého to je a potom odložím a idem nový a mám v princípe všetky. Takže pre mňa ten zápisník potom je tiež dôležitý, robím tam aj to to do, to znamená, čo mám urobiť, potom si robím zase zápisy zo stretnutí, keď sú nejaké. Zatiaľ nepoužívam artificial intelligence na zápisy, ale chystám sa, už som bola aj na školení kvôli tomu. Lebo to by mohlo teda ako dosť pomôcť. A ten zápisník, áno. Ešte som ten old fashion, teda by som povedala. A to každý je zvyklý na něco. Jo. A třeba mě vyhovuje, jako když hodně cestuju, tak vlastně ty věci spíš diktovat, chci se soustředit na to řízení, ale ty věci nadiktuju, někam se mi uloží a třeba jako mi to hodně pomáhá se k tomu potom zpětně vrátit. A on je taky, často si myslím, že jako něco je nějaký problém, ale s odstupem času, když se na to podívám optikou předchozího dne, tak vlastně to jako smažu a tak dále. Ja počúvam audioknihy, teda keď šoférujem, tak využívam teda audioknihy. Snažím sa teda veľa už ani nešoférovať, lebo keď si som chodila veľa do Košic autom, aj z Prahy. A teraz to urobím nejak tak 4-krát za rok a inakšie ako lietam do Košic, teraz už je to iné ako kedysi. Už sú tie nízkonákladové spoločnosti, ktoré bez problémov vás aj za 30 € doručia teda do Košic, namiesto toho, aby som išla na aute 7 hodín minimálne, aj 12 už som šla, pretože sa vraví, že najväčšie parkovisko je diaľnica medzi Brnom a Prahou a ja to môžem teda z mojich skúseností potvrdiť, že vždycky je problém v tomto úseku. Pojďme se na to podívat na to, co vlastně fakt dneska denně řešíte. Rozumím těm pozicím těch v dozorčích radách, ale spíš mě zajímá ta denní operativa, kde vy ty lidi skutečně dneska operativně řídíte. Pojďte mi tu pozici vlastně popsat. Takže tak najprv musím teda spomenúť, že Europe Assistance je firma, ktorá pracuje 24/7. Pretože my sme vlastne asistenčná spoločnosť, ktorá pomáha ľuďom v núdzi. Hej. A nie sú to len oťahy aut, ale je to aj keď niekto cestuje. Dokonca pomáhame aj energetickým spoločnostiam. To znamená, že vy ani neviete, ale keď napríklad by ste volali do západoslovenskej energetiky, tak vy vlastne voláte k nám. Keď voláte asi 5 až 6 poisťovní, pretože my nerobíme výhradne len pre nášho vlastníka, robíme aj pre ostatné poisťovne ako Unica, Colonnade, nielen Generali teda a Direct je tam takisto a iné poisťovne. Robíme pre automobilky, teraz sme získali Volvo, takže vlastne
vy si myslíte niekedy ako klienti, že voláte do Volva, ale voláte k nám. Aha. Takže táto spoločnosť je určitým spôsobom úplne iná, ako je tá poisťovňa, pretože tam musíte byť v strehu a musíte dokázať tým ľuďom pomôcť. A hlavne tým, že to je asistenčná, tak tí ľudia volajú, keď sú v núdzi, takže tam je to tiež trošku komplikované. Mne teda nevolajú, lebo ja sa sedím za tým svojím finančným stolom, ale snažím sa chodiť teda ku kolegom, my ich voláme operátori alebo call centrum a robiť tie náposluchy niekedy, akože, ako tí ľudia reagujú a tam cítite ten stres, keď, ja neviem, má niekoho v nemocnici a potrebuje to riešiť alebo otiahnu auto. Takže ja sa vrátim k tomu môjmu. Ako finančná riaditeľka, ja mám také klasické oblasti, ako je účtovníctvo samozrejme, controlling, aby sme dokázali urobiť tie analýzy pre management a doteraz som mala do konca roka aj data warehouse, teraz sa rozhodli vlastníci, že to pôjde pod IT, takže odovzdala som data warehouse, ja si myslím, že vo výbornej forme. A čo je špecifické v asistenčnej spoločnosti je, že pod accountingom, pod účtárňou, máme tzv. Billing, pretože my napríklad dostávame faktúry z 149 krajín na svete a vlastne my platíme tých dodávateľov, tí, čo odťahujú, tí opravári kotlov a proste nemocnice. Takže vlastne my tam máme dosť jeden ako väčší útvar mimo účtárne aj na ten billing. To znamená, dostaneme faktúru, prefakturujeme poisťovňam, energetickým firmám alebo automobilovým ako firmám. Takže to je taká jedna oblasť a to je vlastne, ja som sa aj rýchlo pozerala potom, že 149 krajín, koľko krajín je na svete, 193, si vrajím, OK, tak ešte máme medzeru, ešte musíme rozšíriť teda. Ale tak či tak ten rozsah je ako veľký. Takže za mňa ako finančná riaditeľka spoločnosti dosť sa musím zúčastňovať aj iných stretnutí, pretože ona sa tvrdí, že a ja tomu verím, že finančný riaditeľ je pravá ruka toho CEO, ktorý robí ten biznis a lobby a proste tú kultúru firmy vedie a nejakým týmto spôsobom. A cez tie čísla a cez ten výsledok spoločnosti vlastne mám dopad skoro na všetko, takže niekedy je také pobiehanie aj z meetingu na meeting a preto je tá ranná príprava niekedy ako dôležitá. A plus ľudia, ktorých riadím a asi tak najviac by som povedala. Hej. Čiže dať pozor, aby sme boli ziskoví, byť zlá, keď nedobre nacenia zmluvu, naháňať, aby sme mali všetko na poriadku, to znamená podpísané zmluvy. Ja som dosť asi v týchto veciach, nechcem to nazvať byrokrat, ale dávam pozor, aby sme mali všetko na poriadku, pretože my sme vlastne auditovaní. Sme auditovaní interným auditom, sme auditovaným externým auditom a potom ešte máme prípadné možné kontroly daňových úradov a proste neviem čo všetko. A samozrejme tí chodia k nám, takže ja aj v tejto veci som dosť, ako si na to dávam pozor a možno nepríjemná pre niektorých ľudí tým pádom, ktorí nemajú radi poriadok. Hej. Takže tam niekedy musím aj ako pritvrdiť, ale si myslím, že sa urobil dobrý kus práce a že už to máme dobre zavedené, teraz si myslím. Hej. Teraz je to 4. rok už, čo začínam, alebo teda začínam tento rok, 4. rok, alebo končím už o chvíľku 4. rok, ktorý som Europe Assistance. Kolik lidí máte pod sebou teda? Momentálne mám nejakých 26 ľudí, myslím, pod sebou. Teda bez data warehouse 23. Takže 3 kolegov sme presunuli, ale stále sedia pri nás. Teda to sme ich nevysťahovali teda od nás. Máme síce open space, ale tí ľudia radi si sadajú na to svoje miesto, lebo my tvrdíme, že clean desk. To znamená, že každý, kto môže prísť, si sadne kde chce, ale ono to vidie, že tí ľudia si väčšinou sadajú na tie isté miesta a iba keď je potrebné ďalšie miesto, tak si sadnú niekde inde. Takže vlastne 26 ľudí. Z toho máme, my máme ešte pobočku v Olomouci. Tam máme väčšiu časť toho call centra. Samozrejme z rôznych dôvodov. A mám tam aj 5 zhodou okolností žien, ktoré sú na billingu. Hej. To znamená, že 5 žien je v Olomouci a zbytok je teda sú Pražáci alebo v Prahe sediaci ľudia. My vo firme máme veľa Slovákov, pretože za prvé robíme Česko a Slovensko. To znamená, že Europe Assistance pokrýva tieto 2 trhy. Máme veľa ľudí aj v manažmente, ktorí sú Slováci, máme veľa ľudí aj môj senior účtovník je z Košíc z hodou okolností, to už keď som prišla, tam bol teda. Takže aj tú slovenčinu teda tam máme ako
dosť ju počuť a je to fajn. Takže ja si držím slovenčinu, aj keď som 11. rok v Prahe. A myslím si, že je to lepšie pre vás Čechov počúvať moju slovenčinu ako nejakú prispôsobenú češtinu, by som povedala. Nakolik si myslíte, že je specifická ta dostupnost 24/7 ve vlivu na to finanční řízení? Má to nějaký specifický aspekty? No, samozrejme. Za prvé nájsť ľudí, ktorí sú ochotní robiť tých shift, alebo ako to povedať, smenách. To znamená, že pracovať aj v noci. Urobiť k tomu adekvátne odmeňovanie, to je to, čím sme sa zaoberali ako v posledných 2 rokoch, poskytnúť im nástroje, digitálne automatizácie, čiže zlepšovať ich podmienky, pretože vlastne mu zavolá klient a on sa musí najprv zorientovať, ktorej firmy, keďže ich robíme možno 40, ale ja neviem koľko. A ešte vravím, ako väčšinou pomáhame ľuďom v núdzi, takže na čo sme sa zamerali je podporiť ich v nástrojoch, ktoré používajú, zjednodušiť im prácu, zaviesť nejaké automatizácie robotov, dodávateľov tiež mať v princípe cez aplikácie, aby už keď je to objednávané, tak už to ide cez aplikáciu, ten klient dostane SMS-ku a vidí, kde je ten jeho dodávateľ, kedy príde a potvrdzuje to. Ale čo som chcela povedať vlastne, toto je taká najdôležitejšia časť ako našej firmy, to sú tí operátori. A tam si veľký pozor teda dávame, aby tam nebola vysoká fluktuácia, pretože naučiť toho človeka, aby zvládal tie krízové situácie a orientovala sa v tom, ako nie je jednoduché. Takže to je asi niečo také najdôležitejšie a okrem toho, ako servisná spoločnosť a vlastne, ja si dovolím povedať, že najlepšia v Čechách a na Slovensku, dosť im aj meriame ten výkon. To znamená, do koľkých sekúnd dvihne telefón, oni sa tie hovory nahrávajú, ako znie jeho hlas, keď sa to potom počúva, robí na posluchy, hej, robí sa MPS-ko, to skóre ako spokojnosti. Majú SLAčka, ktoré máme my od firiem, od poisťovní, bank, takže meriame všetko a je to dosť prísne, takže potom preto sa snažíme, použijem český výraz, ich opečovávať aj tých ľudí, ako aby boli spokojní a zostávali ako teda s nami dlhšie. Takže to sú tí naši operátori na operations, by som povedala. Yeah. Beato, ta pozice, kde dneska jste, je vlastně ta vrcholová top, ale vy za sebou máte dlouhé roky. Já bych se možná ještě chtěl podívat na ten začátek a provést posluchače tou cestou, kterou jste si prožila. Vy už jste v době sametové revoluce stála u zrodu je dnes jako z prvních pojišťoven. Jak to vlastně vypadalo po té revoluci? Jak vypadal vůbec ten trh a jak jste k tomu přišla? Ja som v princípe končila školu 89-90, takže v tom novembri 89 už som mala napísanú diplomovú prácu, ktorú som potom v januári musela určitým spôsobom upraviť, pretože už, ja to poviem rovno, neboli z jazyka ešte. Takže sme opravovali. Ja už som nestihla vedecký komunizmus a iné veci v tom poslednom semestri. Ale každopádne v tom čase bola iba jedna monopolná poisťovňa. Buď to bola tá česká poisťovňa alebo slovenská poisťovňa, pretože pred 47 rokom tých poisťovní bolo niekoľko desiatok, ale potom boli znárodnené. Takže vlastne po tej revolúcii, čo sa udialo je, že bolo povolené tá demonopolizácia, bolo povolené podnikať, takže v tom 91. roku, hneď ako som skončila školu, nejakou krátkou zastávkou v nejakej menšej firme, som mala šťastie, lebo musím povedať, že je to všetko aj vec šťastných náhod, že vtedajšie východoslovenské železiarne sa rozhodli, že že založia poisťovňu, že sa teda pôjdu do tohto biznisu. Takže v tom 91. ja som začala teda pracovať ako osobné číslo 3 na vytvorení tej poisťovne. Jednička bol generálny riaditeľ, 2 asistentka, 3 som bola ja. Takže vlastne my sme v tom období začali teda naozaj pracovať na tom, aby sme zriadili tú novú poisťovňu a bolo to ako dobrodružstvo, by som povedala teda, pretože sme fakt úplne všetko nevedeli a potom sme si len postupne, ako bol ten čas išiel, uvedomovali, že musíme ešte vylepšovať procesy a dať si pozor aj na výpočty, profitability a tak ďalej. Takže v 92. sme získali, myslím, licenciu už a vtedy bolo nejakých 6-7 poisťovní už na trhu, lebo všetci už sa snažili. Takže áno, dokonca si myslím, že tá poisťovňa nejakým spôsobom ešte doteraz funguje a aj niektorí ľudia tam stále pracujú, ktorí sme v Košiciach, lebo tam bol head office, ako prijímali a je to je naďalej na trhu, aj keď sme postupne sa predával ten akcionársky podiel, to znamená, že v 99. sa to predalo do QBE, to je austrálska spoločnosť Queensland Bank Equity alebo niečo také.
Potom sme predávali v 2005 životné portfólio, lebo sme sa rozhodli, že budeme robiť len neživotné poistenie. A z toho okolností sme to vtedy predali Generali Českej poisťovni, kde ja som ešte nemala s nimi teda vôbec nič. A potom, čo bolo zaujímavé, v 2009, teda sa pochválim, som išla na golf do Turecka, pretože v 2008 som sa zamilovala teda do golfu. A v tom 2009 novembri mi na nejakej 17. jámke zavolal headhunter a ponúkol mi prácu. Tak čo, nešli by ste do Generali? A ja vrajím, tak dohrám a zavoláme si. A vlastne tam to začalo, že v tom novembri alebo v decembri 2009 som išla do Čiech na nejaké také interview, kde som sa už stretávala s jednotlivými predstaviteľmi. A nakoniec som skončila v Generali, kde som vlastne predávala portfólio v roku 2005. A od toho 2010. februári som si sadla do lietadla a išla som teda do Rumunska s jedným veľkým kufrom pracovať do Generali, pretože v tej dobe mi ponúkli Generali Rumunsko alebo Generali Rusko. Ja som si vybrala Európsku úniu a myslím si, že som robila dobre, takže tak som sa dostala do toho Generali teda. Ale áno, ten začiatok, ja som vlastne od toho 91. 92. poisťovníctve. Takže áno, už radšej nebudem počítať, koľko je to rokov dozadu, aby som nehovorila, aká som stará. Vy jste mi hezky nahrála na další otázku. Já jsem o vás slyšel, že, a teď s nadsázkou možná řečeno, že vás posílali tam, kde byly nějaký problémy, protože věděli, že je vyřešíte, tak to je ten důvod, proč jste vzala směr Rumunsko. Co tam? V princípe áno, pretože mňa oslovila ako headhunterka, pretože Generali požiadalo headhunter firmu, aby pohľadali niekoho, kto pôjde do toho Rumunska a v tej dobe tam boli 3 firmy, ako 3 poisťovne. Takže vlastne ja som išla ako country CFO, to znamená, že som tam mala 3 poisťovne, mala som tam 2 finančných riaditeľov, v tej maličke sme nemali, to bolo niečo iba také malinké. A išla som vlastne pracovať na tom, aby sme tie 2 poisťovne spojili do jednej poisťovne a optimalizovali a dostali teda do profitabilných čísel. Hej. Takže to bola tá moja úloha, ktorú som dostala teda v tom 2010 roku. Ja som pôvodne teda podpisovala zmluvu na 2 roky, lebo sa vraví, že keď niekam idete, tak potrebujete minimálne 2 roky, ale postupne sa to predĺžovalo na ďalšie 2 roky a potom rok ešte, takže som bola 5 rokov nakoniec v Bukurešti. A ja tomu nehovorím, že krízový manažer, ale skôr change management. To znamená, že skôr urobiť tie zmeny a nastaviť procesy. A mňa to miluje, že odídem a tá firma proste ďalej funguje. A to je ten paradox, že vlastne po 10 rokoch som sa vrátila do tej istej firmy Generali poisťovňa v Rumunsku a som tam teraz v tej dozornej rade. Ja som minulý rok dokonca 13.12. aj vycestovala do Bukurešti a vlastne ten môj bývalý šéf kontrolingu je tam teraz CFO. Môj bývalý šéf je tam stále šéfom a proste kolegyňa, ktorá mala na starosti dane, tam pracuje, šéfka účtárne, takže nakoniec to bolo celkom aj príjemné a hlavne som si potvrdila, že asi som to dobre nastavila a tá spoločnosť ako dobre funguje. Zase vidět ten výsledek té vaší práce, ale slyšel jsem, že na začátku to bylo trošku krušný, že... Áno, chcela som utiecť. Čiže keď som prišla do Rumunska... Na co ste tam narážali, když ste prišla? No, najprv musím povedať teda, že aj jazyk je taký, že mu nerozumiete. Kultúra ľudí je takisto iná, na to som možno tiež nebola pripravená. Oni sú iní proste, tí Rumúni. Nehovorím, že sú zlí, hej, sú iní proste, inakšie, iným spôsobom proste fungujú. A potom tam boli aj tie veci, že vlastne tam boli 2 poisťovne a každá jedna je regulovaná nejakým regulátorom a ten regulátor je rovnaký pre tú jednu poisťovňu, aj tú druhú a vlastne inakšie sa správal k tej jednej, inakšie sa správal k tej druhej, čiže ako keby nejaký taký iný prístup trošku aj pre tie poisťovne a čo vlastne som si overila aj teraz po tých 10 rokoch, ten regulátor v Rumunsku je fakt prísny a fakt je taký na detaily, musíte dávať pozor, ako tie zápisy robíte, ako beží ten schvaľovací proces úplne ako keby to nešlo tak, ako to chcú, tak máte veľký problém. A to bol tiež jeden taký dôvod, že tam sme vlastne vedeli, že máme 2 poisťovne, ktoré potrebujeme dať do poriadku a nie sú v poriadku, takže tancovať okolo toho, aby sme si nevyrobili teda nejaký problém ani s regulátorom a nezobrali nám licenciu a proste dať to do poriadku. Takže ako to nebolo ťažké, ten tlak ako bol dosť veľký a ono vlastne, keď si sa aj spomeniem v september alebo august minulého roku ísť do
dozornej rady v Rumunsku neznamená, ako keby ste išli v Čechách, že vás niekto nominuje a máte pekné CVčko a proste regulátor vás schváli. Kdeže regulátor sa rozhodol, že urobí interview a bude ma skúšať. Takže ja som si ešte pripomenula, a samozrejme oni skúšajú aj čísla zákonov, tak čo ten zákon o účtovníctve a v ktorom roku bol updateovaný a čo sa tam menilo aj a tak. Takže ja som musela vyvinúť aj úsilie a naučiť sa tieto veci a potom som mala interview, nejakých 5 ľudí, šéf za poisťovníctvo, šéf za bankovníctvo, šéf za účtáreň, šéf za neviem čo. Aj ženy, aj muži, teda mix, nepamätám si mená všetkých. Cez tým sme to robili, našťastie netrvali, aby som išla osobne, pretože keď som bola v 2010 a ma schváľovali, tak som bola ja a 13 ľudí oproti mne na tom schváľovacom rozhovore. Teraz to bolo 5 ľudí. Bolo to cez tým, musela som teda ukázať občiansky preukaz, že som tu naozaj ja, hej, aby porovnali. A potom to išlo, hej, otázky, odpovede a potom čakáte. No a som rada, že ma schválili, lebo ja by som to brala za veľký neúspech teda. Takže preto hovorím, že ten regulátor je tam naozaj ako prísny a to sa správa tak, ako že všetko kontroluje. Hej, v princípe aj tie slovíčka a zákony. Čo zase možno nie je zlé, ale človek si musí dávať teda podstatne väčší pozor. Hej, ako. Takže od začátku ta spolupráce s těmi lidmi, která tam byla, tak byla hlavně jako o těch procesech a nastavit nové nějaké jako standardy. Tak, určite. A tam ste byla teda jak? Tam je dôležité, aby ste sa k tým ľuďom správali slušne. Hej. Rumunom teda. Rešpektovať ich. Dôležité, aby rešpektovali oni mňa. A keď si nastavíte tieto hranice, čo niekedy nebolo ako jednoduché, tak si myslím, že tá spolupráca je výborná. Oni vlastne, keď zoberiete, tak ja napríklad som bola prekvapená, že účtovničky, každá jedna mala vysokú školu. Pre nich to bolo neskutočne dôležité mať vysokú školu, pretože keď tam bol Čaučesko, tak vlastne on vyvraždil tú akože inteligenciu alebo tých ľudí. Takže potom, keď skončilo, ja som si to do histórie ako naschvál naštudovala, tak vlastne ich cieľom tam bolo naozaj tie deti dať na vysoké školy, byť vzdelaní. A to som vlastne videla. Ja som mala na účtárni vysokoškolsky vzdelaných ľudí, ktorí si ešte rozširovali to vzdelanie. Jak dlouho to tak trvalo postavit to, řeknu v uvozovkách na nohy, nebo nastavit ty procesy, sehrát se s tím týmem? Kdy už jste začínala mít pocit, že to začíná jako jít tím správným směrem? Možno rok a pol, 2. Ako, nebolo to jednoduché. Tam to bolo aj kvôli tomu, že tam boli tie dve poisťovne a tak každá poisťovňa sa nejak inakšie správala alebo mala nejaký svoj manažment a my sme potom pristupovali k tomu ako ten country management. Takže sme museli nastaviť aj to, aby sa aj tí ľudia rozprávali medzi sebou z tej jednej poisťovne a druhej. Ja som napríklad šéfa kontrolingu zobrala z tej druhej poisťovne, ktorá bola zakúpená. Šéfku účtárne som mala z tej prvej. A tam bolo dôležité, aby dokázali ešte aj spolupracovať medzi sebou, keď Rumún, Rumunka, ale ako nejak iná kultúra v tej inej poisťovni a v tej našej ako generali. Takže vlastne ja som to nerobila tak, že boli vymenovaní ľudia len z generály, ale vyberala som si tých lepších odborníkov a potom tam bola tá práca s tým, aby tí ľudia spolu pracovali, ako vravím, bola som tam teraz 2024 a aj tá Anna, aj ten Bogdan tam stále sú a proste asi to funguje, no, takže je to fajn. Líbí se vám náš rozhovor? Přihlaste se k odběru a nenechte si ujít další inspirativní příběhy o technologiích, inovacích a produktivitě. Jakou roli tam hrály technologie v době, kdy jste to... Myslím, že to nebolo ešte takto asi rozvinuté, ale každopádne mali sme v Rumunsku SAP už v tej dobe. Zavádzali sme nejaké nové moduly na investovanie, pretože vlastne tá poisťovňa bola veľká a je veľká teda a robí univerzálny biznis, to znamená aj život, aj neživot a môže robiť aj to zaistenie. Takže vlastne, keď to porovnám, možno aj teraz v nejakej situácii, tak to Rumunsko už v tej dobe ako malo SAP. Rozvíjali sme nejaké moduly na investovanie, ale nemôžem hovoriť o nejakej digitalizácii alebo robotoch alebo automatizácii. Hej. Tam sme sa skôr zaoberali takými vecami, ako nemať transakcie v keši, ako spracovávať veci na dennej báze cez účtáreň, hej, ako poskytovať tie výsledky čo najskôr teda, hej, čiže skôr týmto, ale ešte nemôžem teda hovoriť v tej dobe o digitalizácii, automatizácii. Teraz je to už iné, hej, ako už aj cez Generali CE Holding vlastne sa snažíme ako zavádzať tie automatizácie aj CRM, aby boli zavedené rovnaké nejaké roboti,
na holdingu kolegovia na účtárni vyrábajú robotov, kde vlastne už tie jednotlivé naše krajiny niečo vkladajú a ten robot to cez noc spracuje. Takže teraz je to úplně jiné, ako to bylo předtím. Takže. A v té době to bylo jako Česká republika versus z hlediska využívání digitálních technologií? Myslím, v Čechách byli dál, nebo? Ja to ani neviem posúdiť, lebo ja som vlastne nastúpila mimo Generali v tom 2010 roku. Čiže ja som išla rovno do Rumunska a pracovala som pre holding, ktorý bol v Prahe. A ja som tam fakt riešila iné veci, skôr ako zastabilizovať tým, mať odborníkov a zaviesť nejaké také jednoduché procesy, a aby spolupracovali medzi sebou tí ľudia. Teda, robiť tie rozhodnutia, koho prepustiť, lebo sme samozrejme museli aj veľa prepúšťať, tak možno odtiaľ niečo ste počuli, takže áno, aj sme museli prepúšťať. Takže nebolo to jednoduché, dokonca sme mali 3 odbory, union, alebo jak sa to volá, takže aj to sme museli nejako dávať do poriadku. Musela som chodiť na tie odbory, vysvetľovať našim odborárom výsledky a všetko. A to bolo tiež pre mňa ako zaujímavé, že tam boli aj ľudia, s ktorými som pracovala vo firme, mali normálne svoje pracovné zaradenie a so mnou rozprávali anglicky. A keď som išla na tie odbory, tak už museli na mňa rozprávať po rumunsky a mne to tlmočili, lebo čo, v Rumunsku po rumunsky, nie? Ja to hovorím na Slovensku po slovensky, takže som sa prispôsobila, ale bolo to fajn. Hej. Jaká byla ta další cesta po 5 letech? Ja som teda dostala ponuku, už ak mi končil ten 5. rok, sa vrátiť do Prahy, teda nevrátiť. Ja som odchádzala z Košíc, ale prísť do Prahy, kde je Generali Sea Holding ako sídlo. Takže som sa vrátila do Prahy a vlastne tu som pomáhala tiež robiť, keď bolo treba niekde pomôcť. Čiže prvý pol rok to bolo, myslím, Poľsko, sme išli s kolegom nejaké veci pozrieť. Potom to bolo Rumunsko, tam bol Bulharsko, pardon, kde bol ten merger, takže tam som potom chodila a aj som dosť ako cestovala. Potom napríklad, keď sa zavádzali nejaké projekty, tak takisto ma požiadali treasury, keď sa riešilo, tak som pracovala s kolegami z treasury a zavádzala to v Českej republike. Ani nie, že zavádzala, oni si to museli odmakať. Hej. Ja som len dávala pozor, aby to išlo správnym smerom. Hej. Takže nechcem zase, že si niekto vypočuje ako podcast a povie, že no teda tá všetko urobila. Nie, oni si to všetci museli ako odmakať. Ja som skôr išla na to, aby som dala pozor, aby to išlo tým smerom, ktorý sme očakávali ako akcionár, ako zástupca akcionára, najatý manažer. No. Rozumiem. Ja som nikdy nemala ako vlastnú firmu, vždycky som bola zamestnaná. Hej, takže. Pomáhala ste v těch lokacích, kde to bylo zrovna? Áno, tak asi nejako. A vlastne u mňa, čo je výhoda, je, že ja som, ako som už povedala, nie som ten mladší model, takže ja vlastne ešte som sa učila po rusky. Ja som mala povinnú ruštinu, povinnú azbuku, maturovať som musela ešte v ruštine. Takže vlastne ono je to v princípe výhoda, lebo v Bulharsku tiež používajú azbuku. Tá bulharština je podobná tej ruštine, takže rozumiem. Hej? A tým, že som Slovák, tak aj tým Poliakom proste rozumiete. Veď v princípe Slovensko susedí s Polskom, hej, Ukrajina, Maďarsko a Česko a trošku Viedeň, alebo teda Rakúsko. A takže ja som mala ešte aj tú výhodu, že vlastne dokážem čítať tú azbuku a rozumiem teda. A som rozumela. Nebola som v pozícii, že by som aktívne rozprávala rusky, ale zachytíte, tie slova sú proste podobné. Hej, takže vlastne aj to bola nejaká taká výhoda, aby som v tom Bulharsku napríklad pomohla. Pretože nie všetci musia vedieť po anglicky a v princípe aj tu, jak som v Europe Assistance, tiež my nepotrebujeme, aby účtovnička vedela po anglicky. Hej. Samozrejme máme na bilingu ľudí, ktorí vedia po anglicky, vedia aj po francúzsky, lebo Europe Assistance sedí vo Francúzsku. Ale my to nevyžadujeme od všetkých a to isté bolo aj v Bulharsku. Tam sa nevyžaduje od všetkých ľudí, aby vedeli po anglicky. Takže bolo to ako výhodou, hej, si myslím. A podľa mňa každý jazyk navyše je výhodou. Hej, a je to jedno, či je to ruština. Hej. Čo ľutujem, že mama ma nenaučila po maďarsky. Lebo vlastne Košice kaša, hej, takže vlastne tá maďarčina tam bola. Hej. Moja mama vedela, ale nenaučila ma. Škoda, nie je zle vedieť maďarsky určite. Každý jazyk je fajn. Navyše, hej, takže. Mě zajímalo, jak Generali přistupuje k digitalizaci a automatizaci. Já si představím velkou společnost, možná, že mě vyvedete z omylu, že jak je vlastně velké dneska Generali, co se týká počtu lidí třeba? Velmi velké. To ani nevím, počet lidí, neodhadujem si, 15 000 lidí zamestnáváme asi v regioně. Pojďme na Europe Assistance.
Zajímá mě ta cesta, čím jste si tam vlastně prošla z hlediska digitalizace, automatizace procesu. Jak to vypadalo na začátku? Prvé, čo bolo to, že som nastúpila prvýkrát do servisnej spoločnosti, lebo vlastne vždycky poisťovníctvo. A my teda robíme aj poistenie ako pre našu Europa Assistance Irish Branch a robíme aj túto vec, ale hlavne to bolo o tom servise. Takže ja som došla nejaký február, neviem prečo vždycky vo februári mením prácu, teda viem, lebo uzatvárate minulý rok ako účtovník, takže vždycky musíte ako ekonóm alebo finančák teda niečo uzavrieť a potom môžete meniť. A ja som asi pol rok bola úplne stratená, ja sa musím priznať. Hej. Ja som musela navnímavať, čo je tá servisná spoločnosť, čo všetko musíme robiť, aký je tam flow, hej, dát, informácií, pomáhať v 149 alebo 3 krajinách ako absolútne nevyhnutné, aby tam tie automatizácia a digitalizácia bola. Hej. Takže ja som sa začala učiť, čo všetko robíme teda v Europa Assistance už, pretože ja si myslím, že my sme tú konkurenčnú výhodu, čo sa týka digitalizácie a automatizácie pre klientov a pre našich partnerov mali už v tej dobe. A fakt ako výborné, sama som bola prekvapená. Nemali sme to ale dovnútra, hej. To znamená, že potom sme začali pracovať na tom, najprv na to operations a potom ja už som sa naštvala, že musíme pomôcť aj tým účtovníkom. Takže vlastne z manažerského pohľadu som sa musela zorientovať, lebo to bolo niečo úplne nové. Zároveň som si povedala, že máme kopec konkurenčných výhod na trhu, tým, že sme boli, aj interne sme vyvíjali ako tie veci. Máme business developerov, máme vývojárov, testovačov a tak ďalej, hej, na tieto veci. Tak si myslím, že my sme mali veľkú konkurenčnú výhodu, alebo teda máme, lebo sme začali podstatne skôr, niektoré aplikácie aj 7 rokov dozadu, hej, ako, takže tá automatizácia, áno, výborne urobené, takže teraz už sme len zlepšovali dovnútra pre tých našich operátorov, aby nemuseli niektoré veci manuálne preťukávať, alebo už aj ten call, aby presmeroval tie IVR ústredne a neviem čo všetko proste, aby to presmerovalo tam, kde to má byť a ušetrí si ten operátor strašne veľa práce. No a plus pre mňa aj to vyťažovanie faktúr. A to bolo pre mňa zaujímavé, pretože to už je umelá inteligencia, to už není digitalizácia a automatizácia a ja som sa na schvál teraz vo firme ako trošku bavila s viacerými kolegami, aby mi teda pomohli navnímať, čo sa všetko ešte udialo. A vyzerá, že čo sa týka umelej inteligencie, tak to robíme jedine ten veľký projekt len u nás ako na účtárni, teda pre to vyťažovanie faktúr. A potom sem tam sa niekde tá umelá inteligencia objavuje v nejakých maličkých, menších ako projektíkoch. Pre nás to bolo dosť veľké ohľadom vyťažovania faktúr, pretože my sme museli učiť tú umelú inteligenciu, ako čítať DPH maďarskej faktúry a nemeckej a z Portugalska, neviem kde všade. Takže my sme si naozaj zažili umelú inteligenciu a ja som naozaj musela vysvetľovať našim účtovníčkam, že umelá inteligencia tu bude a možno vy nie, ale ja si myslím, že vy ju chcete a budete tu s umelou inteligenciou. Pretože určite musím spomenúť, že tam bol aj strach. Hej? Tak ja tu naučím umelú inteligenciu robiť to, čo robím denne a potom ma prepustia. Hej? Takže toto boli také najzákladnejšie veci, rozprávať s tými účtovníčkami a vysvetľovaním, že to tak nebude a že budú robiť viac odbornejšiu prácu a že sa nechystáme prepušťať a naozaj sme neprepustili. A tie začiatky fakt boli ťažké, aj to dlho trvalo celý projekt, lebo vlastne my sme malá veľká firma, to znamená malý počtom a rozsahom, ale veľká v tom, že musíme dodržiavať všetky korporátne pravidlá, takže sme si museli prejsť cyber security, GDPI a ja neviem čo všetko, procurementy, lebo to je fakt prísne. A teraz máme 80%, že sa nedotkneme faktúry. To znamená, že to ide cez scanshare, tá faktúra ide na nejakú adresu faktúry@Europa Assistance, odtiaľ to natiahne sa do digitu a teraz už to takto prečíta a 80% a zaúčtuje ešte potom do nášho systému. My SAP nemáme, takže není to účtované teda do SAPu, ale predpokladám, že budeme mať v najbližších rokoch. A 80% sa nedotkneme, takže za mňa ako výborné. Ja neviem, či sa dá viac. Možná mě zajímá to, když je to takhle velké číslo, jak se pracovalo s těma kolegyněma, když jim řekneme prostě možná míříme na stav 80%, faktur se dneska nedotkne. To je tak, jak pracovala ste s tou obavou těch zaměstnanců, že nebudou skutečně nahrazení. Čo bolo dôležité, že sme museli chodiť aj
do toho Olomouca ako osobne viac, čož nie je problém, bo ten vlak je ako na pohodu, pretože tam máme tých 5 žien, ktorí robia práve ten billing a práve oni najviac museli sa zapájať do učenia tej umelej inteligencie kvôli tomu billingu. A najprv musíte získať niekoho na svoju stranu z toho vedenia účtárne. Ja som mala šťastie, že som mala šéfku účtárne 65+, ktorá bola neskutočná, čo sa týka robotizácie, robotov používať, automatizácie, digitalizácia a ona ma tlačila, prišla s tým a tlačila ma aj na úvod takisto, že poďme urobiť tú umelú inteligenciu, takže vlastne toto bolo jednoduché, že boli sme my dve a potom sme ešte získali nejaké ďalšie 2 kolegyne na to a fakt sme museli sedieť vedľa nich a vysvetľovať im, ukazovali nám, ako to robia. Ja som si dávala robiť reporty týždenne, chcela som, čiže to bolo, ako by som to povedala, po košicky bičom a medom. To znamená, že aj po dobrom, aj po zlom. Hej. Čiže aj sme im povedali, že proste vaše bonusy budú na to nastavené, že nám pomôžete so zavedením umelej inteligencie, že ju naučíte a vy nám musíte veriť, že my vás neprepustíme a že budete robiť inú odbornú prácu. Takže asi o dôvere, takisto, asi myslím, že to asi najviac presvedčí tí ľudí, že nepracujú na tom, aby dostali výpoveď. Hej. Takže tak, no. To znamená, vy jste na začátku musela pochopit, jak ty procesy vůbec v té firmě fungují a následně jste si jako identifikovala ty místa, který chcete asi zlepšit? Áno. Tie procesy sú vždycky najdôležitejšie. Myslím, že popísať procesy je ako vždycky najdôležitejšie. Takže to sme si aj s kolegyňou teda odsedeli, aj s tými našimi dievčatami z billingu, kde nám ukazovali, čo robia, ako tú faktúru, niekedy dokonca ešte aj ručne písaná bola, ako ju preložiť na tú druhú kôpku, potom ju zoberie, posunie tej ďalšie a proste sme si namapovali, kde môžeme vynechať procesy, kde môžeme zjednodušiť a kde môžeme použiť aj napríklad ten scanshare, aj akože to zoskenuje tú faktúru, keď ešte príde poštou. To už sa mení, teraz už je ich menej, ale v tej dobe, keď sme zavádzali, tak ešte boli aj faktúry, ktoré chodili poštou, nechodili ako digitálne, teraz už máme skoro všetko aj od dodávateľov, ako digitálne už vymizli aj tie rukopísané, ale myslím si, že Digitu číta aj rukopísané, ale my už to nemáme. Takže naozaj odsedieť si to pri nich a pozrieť sa na tie procesy. Hej. Takže to bolo asi najdôležitejšie a aby nám verili, že ich nevyhodíme. Čiže tá dôvera. Jak se změnila ta jejich pozice? Protože jsme je zbavili té administrativy, tak vlastně kam se ty kolegyně posunuly? Tak sa viacej zaoberáme takým vecami ako kontrolovanie saldokonta, odsúhlasovanie, poskytovanie informácií manažmentu, kredit kontrol je teraz taká celkom zaujímavá oblasť. To znamená, že pozeráme tie splatnosti a vylepšujeme procesy naspäť k vzniku tej spolupráce. To znamená, že aj tá komunikácia s tými našimi key account manažérmi a vysvetľovanie, prečo je dôležité niečo robiť z účtovného pohľadu ináč, ako si oni myslia, lebo viete, selsáci sľubia modré z neba. Takže skôr ideme do takej tej odbornej práce, to znamená, že aj nejakým spôsobom vysvetľujeme, prečo sú niektoré veci dôležité a viac sa zameriavame na tú kontrolu, asi by som povedala. A plus stále niečo nové príde, takže nejaké nové projekty alebo nejaké nové veci, takže za to vyťažovanie faktúr a Digitu som ako veľmi vďačná, pretože sme si uvoľnili ruky na iné veci. Co to sekundárně ještě přineslo? Ta digitalizace, automatizace. Umožnilo vám to jako nutnost nenabírat nový lidský zdroje? Určite áno, pretože ja to poviem takto nejako v 2021, keď som nastúpila, tak sme mali ako za country view, to znamená Československo a čítanie poisťovňa a lokálka okolo 20 miliónov eur obrat. Teraz sme niekde na 73 miliónov eur obrat. Takže vlastne my by sme to s tým rovnakým počtom účtovníčiek a billingu nezvládali. Všetky tie transakcie, keby sme neautomatizovali a nepoužili tú umelú inteligenciu. A to si myslím, že majú aj kolegovia na operations. To znamená, tam sa tie počty trošku dvihli, pretože tam sa volá, tam sa telefonuje teda tí klienti, takže ten počet je iný, ako bol v roku 2021 a takisto, keby sme neurobili nejaké vylepšenia, že im vynechajú možno 3 kroky tým, že tam je nejaká automatizácia, digitalizácia
A to hlavne také tie veci, že im to otvorí ten náš systém, kde sa vedú tie spolupráce jednotlivé, už im to tam zapíše, vytvorí im to log a dokonca to pošle niekde. Hej. Čiže keď ide o homku, tak máme nejakú aplikáciu DHA, Digital Home Assistance a tam už hľadá toho dodávateľa. Hej. Ten dodávateľ, oni majú tie aplikácie, zasmluvnení dodávateľia. Oni sa pozrú, o čo ide, či majú na to techniku, niekedy či opravujú tie kotly, keď to je homka, keď je to auto, či majú ten ťahač s návesom na veľké auto alebo malé a oni potvrdzujú potom už cez tú aplikáciu, zase nemusíme my telefonovať hore dole. Keď to potvrdí, tak SMS-ka automaticky už ide aj klientovi, či už aj klient vidí, auta majú všetky naše GPS-ky, alebo nevlastníme tie autá, ale ako naši dodávateľia majú tie GPS-ky v auta naše. A tým pádom potom už aj klient dostane tú SMS-ku alebo nejakú správu a vidí a vie to sledovať, kde má toho dodávateľa, kedy príde a či je na ceste. Takže áno, má to veľký dopad na šetrenie nákladov takisto. Hej. A plus ten komfort pre tých ľudí, hej, lebo niekedy na operation sa nemusia ako zaoberať, že im to už ten robot prepojí podľa toho, keď niekto volá, hej, že to ide na tú homku, alebo to ide na auto, alebo prípadne ten travel, to znamená cestovanie a zdravotnícke. Takže zo pár krokov v procesoch sa ušetrilo a samozrejme aj náklady spoločnosti. A na to je teraz najväčší tlak, si myslím, že teraz sa všetci zaoberáme tým, ako ušporiť peniaze a optimalizovať náklady. Hej. A ta priorita nejdřív byli ty zákazníci, jestli tomu dobře rozumím. Já jako běžně nebourám, ale pár měsíců zpátky se mi to stalo, že mě někdo nabourá a přesně to, co tam popisujete, jsem zažil, kdy mi vlastně ten operátor nasdíl nějaký odkaz, který jsem si otevřel na mobilu a najednou jsem viděl, že jede odtahovka, kde vlastně tak je. Tak volali k nám. A to vlastně jsem z toho byl hrozně mile překvapený, že ten zákaznický servis je vlastně na takovýhle úrovni. A z hlediska té jako povědomosti o té digitalizaci a automatizaci jsem si vlastně říkal, jak je to na pozadí jako hezky napojený a jde to tomu zákazníkovi jako, já byl někde na parkovišti, tak o nic nešlo, ale kdybych stál někde na dálnici a je tam hukot, tak určitě jako řeším jiný starosti. No. Takže priorita byli ty zákazníci a teď se to jako taví dál do... No a potom sme začali s tými našimi operátormi, to znamená to zlato našej firmy, by som povedala. A potom aj na tú účtárne, samozrejme. My sme vždycky na konci toho reťazca. Nechcem povedať potravinového reťazca, ale sme na konci finančáci trošku, lebo my máme tie deadliny, termíny a vždycky tí, čo donesú biznis a tí, čo ho spravujú, sú dôležitejší. Ale to sa nám tiež podarilo, takže teraz máme tam ešte aj nejaké rôzne ďalšie aplikácie na web invoicing, to znamená, že naši dodávateľia to vedia dať cez nejakú aplikáciu, tú faktúru, hej, že nemusia tiež to posielať poštou a máme tam nastavené tiež veci, že dokonca aj úhrada ide rýchlo, hej, aby sme dokázali. Pretože podľa môjho názoru mať dobrý network, to sú tí naši dodávateľia, je naša konkurenčná výhoda takisto. A viete, ja v Košiciach napríklad zohnať dobrého vodára niekedy ako je nad zlato, ako sa vraví. Takže to je niečo, na čo si dávame pozor aj my, aby sme mali dobrú sieť dodávateľov a aby boli s námi teda a dlho. Co nějaký efekty, nebo to, co já dneska vidím problém, ale to se týká hlavně jako, řekněme, středních firem, je nějaké finanční řízení, kdy třeba, když má ta firma externí účetní kancelář, tak můj pocit je takový, že často ty firmy nejsou finančně vlastně řízeny, protože oni se opírají o data, která jim přitečou třeba i s měsíčním i delším zpožděním, než se to prostě dostane do té účtárny, než se to dostane zpátky. Jaký u vás byl tlak na to zrychlení vlastně toho oběhu dokumentu a poskytnutí vlastně managementu nějaký informace o cashflow? A... To bolo niečo, čo určitým spôsobom vyžadoval ten CEO, pretože my sme, tá firma, ja som prišla február 2021 a môj CEO prišiel november predtým. A vlastne to bolo prvé, čo sa so mnou stretol a povedal, ja nemám žiadne data, ja nemám žiadny výsledok, ja neviem, čo sa deje, ja len viem, že sme otiahli do 10 sekúnd alebo do 20 minút sme im zavolali, ale ja potrebujem vidieť, kde sa hýbeme, koľko máme, aký je zisk na aute, na domácnostiach, na týchto veciach. Ja nemám nič v ruke. Takže toto bolo prvé, na čím sme teda pracovali. Pretože tam nemôžem povedať, že by neexistovalo účtovníctvo, pretože existovalo, alebo musí, ale sme to zrýchlovali. Hej, teda. Takže áno, toto bola tiež nejaká taká prvá oblasť.
A ako nebolo to úplne jednoduché, pretože vlastne robíte Česko a robíte aj Slovensko, robíte v tej našej slovenskom eure a v českej korune, takže vlastne na to sme museli dávať pozor, plus každá krajina je samostatnou krajinou, iný zákon o DPH môže byť a tak ďalej. Takže to bolo, myslím, to prvé, čo mi povedal CEO, že daj mi nejaké čísla do ruky, proste pomôž mi s tým, neviem, ako sa nám darí. Hej. Takže to bolo niečo, čo sme zaviedli. Ale zároveň musím povedať, že my sme mali už aj v tej dobe dobrý data warehouse. Základ ale je, aby sme dokázali ľuďom, ktorí pracujú v data warehouse, popísať, čo chceme. Tam je proste kameň úrazu, lebo niekto pošle, potrebujem report, kde mi ukážeš, aký je výnos za auta. Dobre, pošli špecifikáciu, odkiaľ to mám ťahať, kde sú tie dáta, ako to chceš mať. Takže toto bol taký nejaký boj, ako naučiť ľudí vo firme tiež, že na všetko, kde potrebuješ nejaký report, tak musíš teda urobiť zadanie. A potom som ešte robila aj takéto veci z začiatku, že sme dávali, že authorize report a sme dávali také pečiatky not authorize, lebo tam bolo kopec reportov, ktoré existovali a na niektoré sme dali pečiatku. Ako naozaj sme to tam vyrobili aj v tej digitálnej podobe, že not authorized. A postupne sme menili tie reporty a ničili sme tie, ktoré zastavovali, ktoré nám nič nedávali, alebo neboli autorizované, alebo neposkytovali ten pohľad. Lebo čo bolo dôležité je, aby aj ten manažment dostával jednu informáciu. A nie, že manažer sa spýtal niekoho na likvidácii, ten mu dal nejaké číslo, potom sa spýtal na operations a potom na finance a každý dal iné číslo na tú istú otázku. Takže to bolo tiež niečo, čo sme zaviedli, že čísla management dávame my na finance. Hej. Ako to, čo vy si tam robíte nejaké iné svoje management reportiky a používate na nejaké mikromanažovanie, v tom vám brániť nebudeme, ale budeme mať proste reporty, ktoré sú autorizované a my sme source, my sme zdroj, ktorý hovorí o tom, čo sú výsledky spoločnosti. Jedno místo pravdy, ze ktorého to áno, áno. A to bolo tiež niečo, čím sme sa zaoberali ten prvý rok a pol, by som povedala. Hej. Takže teraz moje pravidlo je, len vylepšujeme, ani krok naspäť. Takže keď mi niekto povie, máme málo kapacity na controllingu, lebo, čož nehovorím, že hovorí, aby som zase nehovorila, lebo robíme to a to, takže nemôžeme, nie, ani krok naspäť. To cez moju mŕtvolu proste musíme vylepšovať. Takže to je to, čo robíme. Hej. Čiže vždycky to vylepšujeme, skracujeme čas, kedy sa dostávame teda k informáciám. Sú viac štrukturované, naučili sme management čítať čísla, rozumieť im. To nie preto, že by boli blbí, ale proste naučili sme ich, čo je v ktorej kolónke, hej, ako si to prečítať, ako to rýchlo vedieť. Ja som dávala aj na také veci pozor, že raz mi kontrolór povedal, že tak tu bude 24 rok, tu 25 a potom mi dal druhý report na druhý deň a najprv bolo 25 a 24, hej, a poradie pomenili, nie, to musíme naučiť. To proste manažer pozrie a hneď vie, že je najprv 24, potom 25 a nemôžeme meniť formu tých reportov bez toho, aby sme jej nepovedali, lebo on už nečíta, čo tam je napísané, už len pozrie, tuto bol výsledok za 24 a už tam je zrazu 25, tak to posúva ďalej a je to zlé. Takže my sme riešili aj takéto jednoduché veci. A ja som sa zlostila, aj keď mi dali report v Exceli, že nebol pripravený tak, aby som len dala tlačiť. Hej, tisknúť. Ešte som si musela upraviť na jednu stranu a neposielajte mi takéto reporty. Takže vlastne aj jednoduché veci sa riešili, nie preto, že by to nevedeli, ale preto, že sa nevcítili do role toho, kto bude čítať ten report. Nesplnili ten úkol, ale nekoukali. Áno. Té druhé roviny. Jsme v rámci přípravy na tenhle podcast jsem možná otevřel pro vás i jiná témata z hlediska digitalizace, automatizace, která by mě zajímala, jako je obchod, marketing, HR a tak dále. Možná, že jsem zažehl nějaké otázky u vaší firmy, tak jak se přistupuje vlastně mám pocit, že máte skvěle pod kontrolou ten finanční proces. Jak to vypadá v těch ostatních procesech? Keby sme sa bavili o digitalizácii a automatizácii, tak momentálne sme najviac vyvinutí, alebo teda najviac sa tým zaoberáme na tom operations, na claims, to znamená likvidácia poistných udalostí. Teraz tá účtáreň a ja som sa stretla aj s kolegyňou z marketingu, lebo som si povedala, že tak ideme urobiť inventúru, čo všetko máme, čiže som sa stretla nejak s 5-6 ľuďmi, ktorí mi vysvetlili, čo máme a ja som kontrolovala, ako sme v statuse. Možno trošku sa aj zamysleli pri tých rozhovoroch so mnou, že čo vieme ešte zlepšiť a kde sa vieme posunúť, i keď bohužiaľ pracujeme, teda máme problém s kapacitou, to znamená vývojov a developerov, čiže
robíme prioritizačné meetingy a manažment rozhoduje potom, kto ide prvý a ktorý projekt má vyššiu a teda na väčší dôraz sa bude klásť na to. Čo sa týka marketingu, tak vlastne my to používame cez našich dodávateľov. Hej. To znamená, že tam je to všetko viac robené cez nich, oni nám tie tooly, ktoré majú či cez Google, ja neviem, Facebooky a ja neviem, čo všetko je napojené, takže alebo aký spôsob používame, tak to máme cez tých externých našich dodávateľov, ktorí podľa mňa používajú aj umelú inteligenciu v tom. Takže to mi kolegyňa vysvetlila, že to robíme takto, lebo my teraz vlastne dosť míňame ako na marketing, pretože sme sa rozhodli predávať aj niektoré produkty napriamo cez našu webovú stránku, ten B2C biznis takže tam bolo dôležité, aby sme aj dostali do povedomia značku ako Europe Assistance, za čo robíme, takže tam to je všetko cez tých dodávateľov. No a čo nám tam ešte zostáva? Asi Human Resource. Áno, presne tak. Myslím si, že tam nemáme veľa automatizácií zatiaľ, ale máme tam nového šéfa. Takže máme nového šéfa, februára minulého roku, takže budeme mať výročie, takže keď sa vrátim, tak mu zagratulujem, šéf Human Resource. A ten začal teda na tom pracovať. Začal najprv tým, že urýchľuje reporting, to znamená data warehouse a získavanie dát pre jeho rýchlejšie ako rozhodovanie. A zatiaľ teda neviem, že by mal niečo rozbehnuté iné. Okrem toho, že si vyžaduje nejaké automatizované reporty a aby ich mal na čas a rýchlo. A na tom pracuje, to viem. Téma možná, které vám je taky blízké, contract management. Tam taky v dnešní době prostě elektronizace podpisů, skladování, archivace a podobné věci, tak tam procházíte nějakými změnami? Prvé, čo sme zaviedli, je, aby sme nemali zmluvy po šuflíkoch. Aby sme mali zmluvy v nejakom jednom úložisku. Takže používame teda aplikáciu, ktorá sa volá Astea, alebo EA na konci. A používajú Generali a tam majú to G na konci, Astag, alebo tak nejako máme Astea. To znamená, že sme sa poradili teda, čo majú Generali a použili sme toho istého dodávateľa na to, aby sme mali. Tá Astea není úplne akože sexy, by som povedala, ale nám urobila neskutočne dobrý kus práce. To znamená, že sme do tej Astei dostali všetky zmluvy, potom to robí vyhľadávania, robí to, keď si dáme len nejaké kľúčové slovo a takéto veci, čiže je to taký jednoduchý nástroj, ktorý chýbal a kde vlastne sme pracovali možno vyššie roka na tom, aby sme tam dostali všetky zmluvy a transparentnili to, že vieme, aké máme zmluvy, lebo to bola tiež nejaká taká práca ako na tom. Takže to je v tejto veci a stále trváme na tom, že to tam musí byť. Ale že či robíme nejakú ďalšiu automatizáciu, asi nie, pretože tým, že my máme ten rozsah široký, aký je, to znamená pre banky, pre poisťovne, pre automobilový sektor, energetický sektor a v princípe máme veľa tých partnerov, tak je to podľa toho, ako si ten partner vyjedná. Hej? Takže vlastne nie je absolútne, podľa môjho názoru, možná nejaká jednoduchá automatizácia, ale čo sme zaviedli, aspoň ten zber dát a vyhľadávanie potom, že nie je to po šuflíku, je to v jednom máte jedno místo, jedné aplikácii. Možná jsme ještě jedno téma přeskočili, sales. To znamená, prodáváte i online, určitě prodáváte i jinými kanály? Jak? No, my robíme väčší biznis ako skôr B2B, hej. To znamená biznis na biznis a tam máme key account manažerov a oni si robia tú prácu. Mají nějaký jako nástroj, který potřebují ale v procesu. Tam je ešte stále asi ten ľudský kontakt, by som povedala. Samozrejme, že majú nejaké nástroje, ale ide o to, že to si nejak tak ako tiež opečovávajú alebo obehávajú. Tak vám se to dostane až v rámci nějakého jako dalšího procesu. Áno, tak, hej. My tam potom vlastne máme aj nejaké takéto veci ako implementácia v rámci firmy, implementácia a deimplementácia, keď niekto odchádza. A to je tiež dôležité, lebo tam sa stretávame potom aj s našimi produkťákmi. To znamená, my tam máme za finance jednu kolegyňu, ktorá sa zúčastňuje, aby dávala pozor, keď sa niečo implementuje vo firme, tak aby sa myslelo aj na to, že sú tam nejaké finančné požiadavky. To vedú tí produkťáci, chodia tam tí naši salesáci, takže to sa robí takisto. Áno. Krásná cesta. Pojďme na závěr. Vizí tohohle podcastu je inspirovat lídry na cestě k efektivnějšímu podnikání. Vy jste si tu cestu prošla od začátku. Když byste si představila, že vstupujete do firmy, která roste, ale prostě finančního ředitele třeba dneska ani nemají, protože si to ta situace je to možné?
Myslím si, že jo, nebo ji zastává třeba někdo jiný, který by se už měl fokusovat na jiné věci. Prostě ta struktura se rozrůstá. Co byste jim poradila? Na co by se hlavně měli jako ze začátku soustředit? Ja si len spomeniem asi na to, čo som robila teraz v tom Europe Assistance. To znamená zmapovanie procesov, definitívne, podchytenie nejak transparentnosti toku peňazí takisto, lebo cash flow, zavedenie nejakých úložisk, data warehouse, zrýchlenie toho reportingu a jednotné informácie v rámci firmy o výsledku spoločnosti alebo jednotlivých kategórií produktov. Myslím si, že to som urobila a aby som nezabudla, ľudia. To znamená vybudovať si tým a ja to robím tak, ja sa nebojím, že niekto bude lepší ako ja. Ono to funguje. Takže ja som to urobila tak, že ja chcem, aby tí moji ľudia, ktorí pre mňa pracujú, nechcem použiť slovo podriadený, aj keď to tak je, aby boli lepší ako ja. Ja mám ten high level prehľad, ja som taká tá chobotnička, ktorá všade vie, čo kde sa ako deje, ale ja už nebudem riešiť úplne detaily, ja už som tam len na to, že keď sa potrebujú spýtať, že je niečo komplikované, tak usmerním, hej, ale za mňa mať dobrých ľudí určite. A udržať si ich a neučiť stále nejakého nového človeka niečo, hej. I keď zmeníte niekoho po 7 rokoch, tak dostanete nový vietor, lebo sme nejaké ľudí menili, ale nie tak, že by sme vyhadzovali, ale niekto našiel ako si novú prácu a vlastne začíname mať skúsenosti aj s generáciou Z, takže to je tiež niečo zaujímavé. Takže ľudia určite áno tiež, mať dobrý tím, ktorý podporuje a rozumie stratégiu, kam sa ide. A jak přistupovat k AI? Já tam vidím velkou obavu a rezistenci vůči těm změnám. Za mě třeba automatizace rovná se AI, protože je to jen prostředek, jak my se dostaneme do nějakého jako stavu, který potřebujeme. Tak co byste poradila firmám, který se toho možná bojí? Ja som dokonca použila ChatGPT a povedala som, prosím ťa, povedz mi, aký je rozdiel medzi automatizáciou, digitalizáciou a artificial intelligence, lebo niekedy sú tam tie rozdiely malé, alebo ľudia nerozumejú, čo sú. Takže niečo som si prečítala k tomu a ja mám teda skúsenosť s tým digitu a s vyťažovaním. My sme to urobili za rok a 3 mesiace a ja som mala predstavu, že to urobím za 3 mesiace. Za mňa najväčší problém bol odpor niektorých ľudí vo firme a governance, to znamená dať pozor na tú security, na GDPR. A čo by som teda poradila? My sme začali tento rok tým na našej finančnej porade, že som povedala, že no ak nebudeme vedieť tú artificial intelligence, tak ako to bude zlé, takže poďme sa učiť. Poďme zistiť, čo môžeme ešte my urobiť a na manažmente sme sa tiež dohodli, že možno by bolo dobre mať nejak človeka, ktorý bude zamestnaný a bude ten guru na artificial intelligence, pretože ja som začala chodiť na nejaké také akože kurzy po večeroch alebo počúvať ľudí, ktorí hovoria o artificial intelligence, ak viete, je toho plno a mraky. Ale ja som nedostala žiadnu odpoveď na tom. No, bola som na 2-3 kurzoch a všetko bolo také príliš všeobecné, bez toho, aby ma naviedlo, akým spôsobom to urobiť. Takže sme sa práve bavili, že by bolo možno dobre mať jedného guru vo firme, ktorý by pomohol ľuďom a naviesť nás ako konkrétne tú artificial intelligence ako dostať do firmy a do jednotlivých procesov. Niečo málo používame nejakú artificial inteligenciu aj na vyčítavanie nejakých štítkov, aby sme zistili, aký starý je spotrebič a tak aj, ale nič také väčšie nemáme zatiaľ. Takže asi začneme tlačiť na ľudí, aby vedeli, ako môže fungovať artificial intelligence. A musím sa priznať, že a ja som trošku ešte stratená v tom, čo konkrétne by som mohla robiť iné. Teraz sa zaoberám napríklad tým, že by mi to pomáhalo robiť tie zápisy, cez Teamsy takisto a nejakú tú agendu viesť a takéto, ale ja by som chcela niečo viac tangible, hej, také akože chytiť do ruky a niečo také ako to Digi2, na čo som ako veľmi pyšná. Takže asi mať ľudí vo firme, ktorí tomu rozumejú a proste tlačiť na tých ostatných. Myslím, že je to správný přístup, že tohle je to lepší, když tam máte toho inovátora, který tahá ty myšlenky z toho trhu a je schopný je zasadit do toho kontextu té organizace a předávat to dál. A to člověka už máte nebo hledáte? Hledáte ho. Beato, já vám moc děkuju, že jste si na mě udělal čas. Bylo to hrozně inspirativní, já jsem se na ten rozhovor moc těšil. Budu vám držet palce na cestě vyšší míry automatizace a zavádění umělé inteligence, kde vám to bude dávat smysl.
A ještě jednou moc děkuji, že jste dorazila na rozhovor. A já děkujem. Díky, že jste doposlouchali až do konce. Pokud vás baví příběhy lidí, kteří díky moderním nástrojům mění způsob podnikání, přihlaste se k odběru mého kanálu. Pravidelně sdílím praktické tipy, jak technologie posouvají biznis dopředu. Mějte se hezky a ať se vám daří.